Štvrtý deň v Portugalsku a my ideme plniť prvú úlohu z bucket listu. Si ready? Nie. Ani ja. Ha! Nemôžeme radšej hneď zabiť. Musíme čakať. Nie, teším sa. Nie! Perfect for learning. You know what? This was on my bucket list of things I will never do. Yeah? Yeah. And now... What? Prekonali sme svoj najväčší strach. Epická dvojka! Strašne som sa bála, ale išla by som ešte raz. A ja, bola to pecka. Bolo to úžasné. Máme za sebou najnáročnejší deň za celú epickú dvojku Ale zvládli sme to. a zajtra pokračujeme, tak nás sledujte.